No čo, tak ako to s nami bude, lebo tu sa mi páčiš. Aj ty mne. Ale po tomto rande sa ti aspoň 3 dni neozvem, aby som ťa držal v napätí. Áno, áno, a ja z toho budem totálne mimo a namotám sa na teba ešte viac. Keď si konečne budeme písať, tak ti budem odpovedať raz za 3 dní. A ja sa ti za to odvďačím tým, že ti budem odpisovať po 10 sekundách. Ja to nerobím ani schválne, lebo mám ďalšie 3 také ako ty. A okrem toho, ja som ešte stále nezabudla na svojho ex, takže nebudeš môjim jediným problémom. Ale aby som nebol úplná sviňa, tak ti občas dám nejaký ohníček alebo srdiečko na storku. A ja ti to lajknem a budem sa tváriť, že nič. A potom ako u mňa prespíš, tak sa ti mesiac neozvem a len tak z ničoho nič ti napíšem, že čau, dojdeš? A ja, ako taká naivná krava, hneď nasadnem do taxíka a pôjdem k tebe. A v tom nájdeš u mňa ženské veci a zistíš, že mám frajerku. A ja spravím strašnú scénu. A pritom už sama niekoho mám. Vieš čo, to tu nebude fungovať, radšej to zotrime celé zo stola. OK, máš pravdu. Ty čo robíš? Veď zotieram. Ale ja som myslel... Yes, výherný. Takže dnes platím ja. A čo keď sme toto tu celé preskočili a išli rovno k tebe? OK,